Čauko ľudia, je tu pokračovanie nášho let's playa z Angry Birds Space. Viem, hučal mi mikrofón, tak som kúpil nový, dúfam, že tento už je v pohode. Už mi to sa nechrčí. Alebo čo to robil? Kde sme skončili? Tu nejak? Hej, tu máme tohto. Tamto vajce. Neviem, čo ja ho mám akože. Aha, už chápem, jasné. Tak, sorry za prerušenie, ale musel som sa dať nerušiť na Skype, lebo mi niekto písal non-stop. To by som mohol aj takto všetkých dať. Ešte to vajce. To je v prdeli. No lol. Zoberiem vajíčko. Je veľká noc. Začína. A čo to je? Lolo, ten tlstý. To je nejaký bonusový level? Čo tu mám odpalovať? Fíha, super. Rozstrojím to. No super, to je úplný bonus teda. To je čo? Čo tu mám rozbiť? Ako čo tu mám vôbec robiť? Troška nedomysleli. Čo smeš? Bože môj. Dobre, dal som ho. Dúfam, že už som to dohral teraz. Že som splnil. Na 2. Dobre, idem späť. A tento vtý. To je zelený. Hej, tak. Ideme to dohrať teda. Dúfam, že... Dobre. Obidvoch som dal. Obidvoch som skilloval. Už nemá nikoho. Keď to bude na 2 alebo menej... Dobre, takže to reštartovávam. Alebo to zase dá úplne spraviť aj na 3. Dobre, nevyšlo mi to moc, tak dobre. Tak. Keď to... Musí to byť teraz aspoň na 2. Dobre. Máme 2. A ideme. Logicky by to bolo najlepšie. Sorry, ja som zvyknutý z toho Angry Birds normálneho. Že tam je takýto a on vlastne zrýchli, keď ťuknete. Tak... To preto ťukam len tak, ocikám. Tie levely sú teraz strašne ľahké, ale... Potom to bude už určite ťažšie. Teraz to prechádzam len tak. Blesk. Na ten tam ostal. Bože môj, malomocný. Tam máš. Snáď ťa to bolelo. Dobre. Nezájem, že mám len toľko. Plek. Tu som kompletne dosral.
Som dostrel jak nikto. Ty spíš? Tak ťa troška prebudíme. Aby si nám tu nezaspal náhodou. No. Skúsim do toho TNTčka to napáliť rovno. Tak to nejako... Plán TNT celkom funguje. Dobre. Je to dole. Dobre. Dve. Už stále na dve teda mám. Búchajúce o tom tu mám. Dám mu sem. Nech to pleskne. Plesk. No. Do riti. To už ho nedá s jedným, to už nemám šancu. Neviem, tak som... Skúsim to do toho napáliť. Presne takto. Bože, ma skoro to zabilo. Nespí. Dobre. Ďalší level prejdený. Jedna. Rozmýšľam, že... No jasné, musím nejak ináč logicky nasmerovať. Dobre. No úplne špatne. Tak to dúfam, že to... Dobre. Neviem, jak sa stalo, že odtiaľ odišiel. Dobre. Aha. Ideme na ďalší. Na jednu. Dúfam, že buchne to TNTčko ešte. Nebuchol. Ale aj tak mám 3. Hej. Už som zabudol, čo znamená, keď to TNTčko blika. Tuším, že nič, ne? Bum. Aha, to sa si odpália, tie čo blikajú, keď sa jedno odpáli. Že ho tak netrafil s tými 3. Bude to na 3 si myslím. Tak myslel som to špatne. A ti to čo tu chce? Ten jak sa dostal tam dovnútra? Jak sa tam ten dostal? Tak si teraz ich tu úplne zničí. No dobre, možno ich to aj zničí. Môžem to rovno resetnúť. Dobre, posledný krát to resetujem. Reštartovávam. Alebo jak mám povedať. No dobre, sorry, ale toto musím, keď to napálím rovno do toho kameňa. Tak a teraz plesk ešte raz. Plesk. Dobre. No, strč sa to.
Dobre, dobre, dobre. Dobre. Takto zozadu, vidím to nádejne. Už to tak nádejne nevidím. Ach. Prepadni tam. Prepadni. Dobre. Nic z toho. Bože môj, zasa som to našúpala do toho kameňa. Zasa. Idem z druhou stranou. Druhá strana je úspešná. Toto idem s tou prvou. Dobre, dobre. Tak, zostanem tam. Skúsim sa takto napaliť rovno do stredu. To som úplne neinteligentne vyriešil. Rozpadni sa, rozpadni sa. Áno, áno. Ešte jeden. Ešte jeden. Ešte jeden idiot tam ostal. Chcem asi neprejdem dneska. Keď toto dneska prejde, no tak hneď. Áno. Keby hej tam ešte tam tí dvaja padli. A to sa asi nestane pri mojom šťastí. Dobre. A len to padlo. No tak, a teraz to nesmiem hlavne dosrať. Dobre, ešte mám dvoch, ešte nič nie je stratené. Ešte nič nie je stratené. Ne. Ne. Už som to skoro mal. Idioti. A? Je to tam! Je to tam! Je to tam, nádhera, nádhera. Pekne a dobre a touto slávnostnou udalosťou dneska ukončujem dnešný let's play. Môžete sa pozrieť, jaké trápenie me čaká na budúce. Už sa mám na čo tešiť aj vy. Tak, pozerajte aj na budúce a čaute.